Také víťazstvo naše je nádherné, pretože ukončilo jeden projekt, ktorý bol excelentný a ktorý mal zmysel. A to víťazstvo pôjde s tými hráčmi na dovolenku, takže im za to ďakujem a nech si oddychnú, naberú síly a nech pracujú ďalej. Zopakujem, že majú môj obrovský rešpekt, tak jak tá firma, tak tí hráči a realizačný tím. Zakončiť takú krásnu sezónu víťazstvom sa možno, že patrilo, ale na druhej strane stál proti nám húževnatý súper a nebolo to dnes jednoduché, pretože sme ho rozhodli len efektivitou, ale tí chalani tvrdo pracovali celú sezónu a tak, jak sme sa rozprávali teraz v futbalnej oklamete a za tú tvrdú prácu mali tu dneska odmenu, ktorú si určite zaslúžia, tak im prajem, aby si ju vychutnali a ďakujem za všetko. Ja gratulujem naozaj superovi k tomu peknému umiestneniu, čo dosiahol. Myslím, že ste zaslúžili. Hrali asi najkrajší futbal v súťaži spolu so Slovanom, ale oni boli na tej doma neprekonateľní prakticky. Ja musím tiež povedať, že ja som na mojich chlapcov hrdý, na všetkých, ktorých som trénoval za to obdobie 4,5 roka. My sa boríme s tými problémami celú jar. Vlastne máme kader 10-12 ľudí a aj tak vlastne dosiahli 41 bodov. Prakticky nás, chvála Bohu, obchádzali zranenia. Myslím, že Milan Škriniel a Lukáš Kováč boli zranení celú jar, čo je neuveriteľné. A aj dneska ukázali chalani naozaj charakter. Veľmi chceli vyhrať, veľmi chceli poraziť silného supera, ale tam myslím, že sme prepasli to 20 minútovku, keď sme mali, hádam, 4-5 šanci. Náznaku šanci, pretože neboli dotiahnuté a Trenčín hral svoju hru a prakticky nás prvé akcie potrestal. Z prvej kolmej, čo sa dostali. Hned dali druhý gól, takže bolo rozhodnuté. Sú výborní v tej hernej stránke, držia loptu, majú v tom systém. Majú vlastne silnú lavičku a ja myslím, že naozaj, ako povedal Adrian, že je to projekt a je to firma, ktorá pracuje, ktorá robí futbal asi tak, jak sa má na Slovensku robiť. Výchova hráčov plus predaj. Takže tam on, Aďo, povedal pred 2 rokmi, že sa sem chodili učiť. Ja hovorím, teraz sa Slovensko môže učiť chodiť do Trenčína, pretože taká je cesta na Slovensku, vychovávať si svojich hráčov, predávať ich, plus rozumné doplňanie. Takže asi toľko k tomu. Odchádzate z Trenčína s akými pocitmi? A taká podotázka, čo čakáte z tohto pohľadu v Žilici? Tak tie pocity sú krásne, pretože sú umocnené víťazstvami, sú umocnené nejakým historickým úspechom pre tú skupinu ľudí, ktorá tvrdo pracovala. Takže tie pocity sú geniálne, pretože jak diváci, to je tá jedna vec, ale samozrejme realizačný tím a hlavne hráči vám tú odmenu dožičili a mohol som si to vychutnať až do poslednej sekundy. Dožičili ju hlavne na základe práce, výkonnosti, na základe každodennej driny a preto sme mohli naozaj dnes a nie len dnes sa radovať a mohli sme si tie pocity užiť. Takže za toto im patrí vďaka. S čím idem ja dneska, myslím stále tu a teraz, pretože je tlačová konferencia, takže ja nemyslím, čo bude zajtra. Zajtra idem na dovolenku. Nebude vám ľúto, urobili ste kus práce aj v jednom, aj jeden, aj druhý vo svojich kluboch. Nebude vám tak trošku ľúto, lebo človek príde občas ľúto, keď musí opustiť to, čo poznal. Takže za akými vnútornými pocitmi opúšťate tú svoju prácu? To sa nedá vyjadriť jednou vetou, taký pocit, že ako sa cítite, alebo že či vám nebude ľúto. Ako ľúto je jednoduchá odpoveď, bude ľúto. Ale rozvoj tej myšlienky musí byť ďaleko dlhší, ako by sme možno mali dneska priestor, ale ak by som to mohol skrátiť, tak možno, že to prirovnám k tomu, že odchádzate od rodiny ako študent a idete na vysokú školu a proste nezatvárate za sebou dvere. Je vám ľúto, že idete od rodičov, tí nad tým plačú a myslia si, že ešte by ste nemali ísť a jednoducho vy sa rozhodnete, že nie, toto je moja cesta, toto je moja výzva. To, že od nich idem preč, neznamená, že zabuchnem tam dvere a že nebudeme v kontakte. Oni dneska potrebujú proste iných ľudí, aj tí hráči, keď chcú napredovať, potrebujú trošičku iný hlas počuť a 4 roky počúvali to isté, respektíve videli toho istého človeka. My keď ich chceme dneska posunúť na tie výraznejšie priečky, ktoré tam sú ešte pred nami alebo pred tým Trenčínom, tak
som o tom presvedčený, že práve preto ja potrebujem ísť preč, aby som sa ja zlepšil a aby sa zlepšili aj oni, aby sa niekam posunuli. Takže ja odchádzam len do iného klubu, futbalová záležitosť úplne normálna, ale odchádzam od ľudí, ktorých si nesmierne vážim a budeme neustále v kontakte. Nikdy som pred nikým dvere nezavrel. Včera mi to potvrdil, respektíve štotok mi to potvrdil pán majiteľ Chandler Link, door is open every time pre teba. Hej, takže je to veľmi silné pre mňa, tí hráči takisto majú miesto u mňa, ale proste to je futbal, takže ideme ďalej do novej školy, do vysokej školy, za novými výzvami a zajtra je nový deň, takže teším sa na to. Takisto si beriem do realizačného tímu, tak ako povedal tréner, ľudí, ktorým dôverujem, takže pôjde Majo Zimen, to už je jasné, zadefinované. A čo sa týka hráčov, tak chcem venovať ešte pozornosť tu a teraz, takže všetci vieme, že sú tu dobrí hráči proste v Trenčine, ale dneska to nie je o tom, aby ja som nalinajkoval, že kúpte mi 10 futbalistov a budem robiť futbal. Dneska je to o tom, že nový projekt bude o tvrdej práci a pokiaľ budeme naozaj makať všetci, tak môžeme dostať do starých pozícií Žilinu aj s tými hráčmi, ktorí tam sú.